Čaute! Zdraví vás Gogos, Tomasino, Diamond Man. A jak vidíte, tu sme spravili mimo natáčenia taký vchod. A napíšte mi do komentárov, prosím vás, o radu, že či by som ten listový ťah, most, mohol ťahať až cez tento sexy most. Až sem, kde tuto by to končilo. A to isté aj na druhej strane, a tvoril by taký obrovský most až sem donútra. A tým pádom, jak by to takto išlo, tak by som tuto kde spravil dvere, aby som mohol chádzať aj sem. Aby som nemusel jak debil, ísť tadiaľ to hore a tak toto celé obchádzať sem. Tak mám to vymyslené, len chcem sa vás radu, že či to mám aj potiahnuť cez tento most. Tak mi napíšte prosím vás do komentárov. Tým, že toto už je druhý diel, čo natáčam než Minecraft, tak naozaj to tvorím z vlastnej mysle, čo budeme teraz robiť. Okrem ešte mimo natáčania sme si sem premiestnili veci, ak ste si mali všimnúť. Teraz. A asi blíži sa noc, tak ideme spát. No, takže teraz. To sme nechceli. Sexy kopček nás provokuje. Tá hora, sexy hora. Čo sme mali v minulom diele? Sexy hora. Takže dnes môžeme, čo ja viem, preskúmať vnútro tejto môžeme preskúmať vnútro tejto hory a pozrieť, kde čo je. Hopčk. Hodila by sa nám pavučina, tak ideme donútra a poďme sa pozerať. Štrk. Neznášam štrk. A teraz ideme do podzemia. Váč, veľkú surovinu. Uhlie. Klasické surovina. A keď si budete chcieť pozrieť, tak keď stlačíte F3, tak vám to ukáže a ten Y vás značí, ak ste hlboko. Už pri hĺbke tých 12-18 ste hĺbke lávy a tam by sa už mali nachádzať diamanty, redstone a tak ďalej. Redstone sme síce ešte nevideli. Ale raz si ho ukážeme. Jak si všimnete, ideme do hĺbky. Už sme docela veľkej hĺbke, takže maximálne, čo to zatiaľ môžeme nájsť, je maximálne uhlie. A už keď budeme v hĺbke veľkých 30, tak tam už by sa mohol vyskytovať redstone. Len hlavne pri ťažení treba mať šťastie. Čo ja viem, môžete, tu
takto stále kopať a už ste v hĺbke 11 a môžete kopete stále rovno a napríklad kopete a diamant môže byť priamo vedľa. Kopete o jednu kocku mimo. Že tam treba mať aj okrem toho, že je treba mať určitú výšku, tak musíte mať aj dosť veľké šťastie na diamant. Ešte terečky sem. No, 48. To je hĺbka. To sa mi nechce. Ešte už mám 64. 34. No. Fakt sme menšiu hĺbku, ale sme príliš vo výške. Keď si všimnete, kúkajte. Pozrite sa, sme tuto na príhore a vo výške 73, čiže to je naozaj obrovská výška. Najlepšie je nájsť jaskyňu, lebo tam už máte tie chodby vytvorené, takže si nemusíte až tak míňať ironový meč, jak mám napríklad ja. Tak čo ja viem, idem sa teda poprechádzať po tomto lese, či nenájdem náhodou voľakú jaskyňu, alebo čo také. Veklzina 63, to sa dá docela. Ale povedala, že nič nenájdeme. Toto je jaskyňa. Sice je tu iba ulie. Ale aj to sa cení. A čo? Čo? Keď pôjdete najlepšie je stopa pozdĺž reky. Že máte veľkú rieku a idete stále rovno za ňou a vlastne keď sa vrátite na druhú stranu, tak máte tam, ste pri svojom vlastne dome. Takže vyzerá, že už sme docela dosť ďaleko a doteraz máme šťastie. Oh my god. Toto čo je? No, ale čo potom vymyslíme. Zatiaľ pôjdeme po stope. Máme svetlo aj z vrchu, no. Wow. No, sme v hĺbke, jak vidíte, 44. Čiže docela dosť veľká hĺbka. Teraz toto je hore. To nechcem. A našiel som zdroja, to iba tak som išiel. Šťastie! Šťastie sme našli. Prepáčte, že som taký tichý. Ale väčšinou, keď som hral Minecraft, som taký zvyknutý sa sústrediť. Tak sa vám ospravedlňujem. Už sa budem snažiť o čom rozprávať.
A práve nám jeden iron padol do vody. No. Veľa dobrého. A ďalší iron nám padol do vody. Perfektné, naozaj. Veľmi dobré. Ja vidím, jak sa plaví. 4. Mám. Ja, bozinka. Dobre. Aj do faka. No, tak keď sme šli tak nízko, tak to už normálne sme aj v hĺbke oného. Už sme, bože, jak to dať. Takto. Ach jaj. No dobre, takto. Dobre. Ide to až úplne dole? No, okej. Vidím lávu. Diamant. Dobre. Pozrite. Ďalšia surovina, diamant. Výborné. Počkaj, vidíte? Ukážem vám, na čo sa používa kýbel, kde zoberete z veľkého odstátého. A toto som ja nedával. Ty vole. Už sme v hĺbke 19. Už sme v dosť dobrej hĺbke. Je tu viacej vodopádov, tak ten náš si označíme 4. Že to je náš. Vyššie ísť... To ja som vám dal torčku. Aha, áno, tak počkaj, to není náš. Toto je náš. Aj, to si zoberiem späť. My torch. Jaj. Som zvedavý, čo budeme robiť. A teraz to asi sekneme a spravím potom ešte jeden diel, takže zdravím vás, Tomasino, Gogos, Diamond Man.